Ahojte priatelia, volám sa Mária Kovaľová a vyrábam vo svojom voľnom čase handrové bábiky s láskou. Aj keď musím povedať, že v posledných dňoch som vyrábala samých anielikov, pretože som mala takúto požiadavku. A konkrétne tento anielik je najnovší a objednávateľka ma poprosila, aby som mu vyrobila takéto modré krídelka. Takže ja som doplnila ešte modrú čipku na šatočky a modré šnuročky na topánočky. Anielik krásne sám stojí, môže pekne sedieť, alebo sa dá takto zavesiť, dajme tomu na luster, alebo nad postielku dieťatku ako strážny anielik. Je plnený antialergickým vláknom, očká sú maľované, ústočka vyšívané, čiastočne je šitý na stroji, čiastočne ručne. A keďže ma to veľmi baví, tak do tvorby vkladám svoju pozitívnu energiu. Púšťam si pritom, konkrétne keď vyrábam anielika, tak pri tvorbe si púšťam takú hudbu na privolanie anielov, ktorá sa mi veľmi páči. A tým pádom anielik slúži ako ochranca priestoru, kde sa bude nachádzať. Chcela by som vedieť, že či sa vám takýto anielik s takými modrými krídelkami páči a či si viete predstaviť anielika aj v iných farbách. Skúste ma inšpirovať, či si viete predstaviť napríklad celého anielika v ružovej alebo iba s krídelkami. Budem veľmi rada za vaše nápady. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a uvidíme sa na budúce. A ďakujem aj za vaše komentáre. Ahojte!